Dobrý deň, čas 11 hodín je vyhradený pre Forexový výhľad spoločnosti Trimbroker, takže poďme na vec. Na úvod samozrejme krátke upozornenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor. Aktuálny pohľad na SaxoTrader nám ukazuje, že euro sa nám naspäť tlačí v úrovni 1.33, teda k tým posledným maximám z piatku. Takisto aj kábel sa nám obchoduje pri vyšších úrovniach podporený aktuálne lepšími dátami priemyselnej produkcie. Tá reakcia nie je zatiaľ nejaká výrazná, ale vidíme, že v porovnaní napríklad s takým klesajúcim austrálskym alebo novozelandským dolárom je na tom euro aj libra pomerne dobre. Japonský jen, veľké sklamanie z toho, že Japonská centrálna banka v noci neprišla s nákupmi alebo teda s plánom, ako stabilizovať dlhopisový trh. Nie, že by to ten dlhopisový trh potreboval, ale potrebuje to akciový trh a potrebuje to forexový trh, aby prišlo k nejakej stabilizácii. Kým teda je bezpečný jen nám posilňuje, takisto posilňuje bezpečný frank a vidíme, že sa nám tu vytvára pattern hlava ramena na EURCHF. O tom ale samozrejme za chvíľočku. Najprv ešte rýchly komentár k tomu, čo nás dnes čaká. Dnes máme makroekonomický kalendár prázdny, ale dôležité bude zasadnutie Ústavného súdu Nemecka, ktoré má rozhodnúť o ústavnosti programu OMT. Program OMT je program, ktorý ECB určila, alebo respektíve vytvorila na to, aby v prípade potreby začal v neobmedzenom rozsahu nakupovať dlhopisy rizikových krajín s cieľom zastabilizovať ich. Tento program samozrejme ECB nemá za cieľ financovať dlhy krajín, ale jednoducho tento program prebieha pod rúškom zabezpečenia transmisného mechanizmu menovej politiky a pod rúškom zabezpečenia funkčnosti eura a životaschopnosti eura, pretože za iných okolností by ECB nemohla k takýmto operáciám alebo takéto operácie robiť. Čo je cieľom Ústavného súdu je rozhodnúť, či je teda v súlade s nemeckou ústavou a v súlade s princípmi, na ktorých je založená ECB, to, aby Európska centrálna banka nakupovala dlhopisy. Tie rozdiely medzi tými, ktorí sú zastancami OMT a tými, ktorí sú proti ním, hlavne teda tie viac pravicové strany a ako aj volajú sa síce lavicové strany, myslím, že free democracy alebo left democracy, ale jednoducho sú tam subjekty, ktoré sú hlavne orientované na to pravicové politické spektrum a podľa nich je jednoducho takýto projekt nereálny. Očakáva sa všeobecne, že Karl Schur, teda nemecký najvyšší ústavný súd by mal podporiť takéto rozhodnutie, ale je tu aj možnosť taká, že jednoducho to bude posunuté na Európsky súdny dvor, aby ten rozhodol o ústavnosti niečoho, čo sa vlastne Nemecko vzdalo v rámci toho, že jednoducho presunula svoje operácie na ECB. A jednoducho tam je takisto aj nejaké také tie rozhodnutia o tom, čo môže ECB a nemusí robiť, tak už asi nepodliehajú rozhodnutiu nemeckého ústavného súdu. Takže dneska sa určite rozhodnutie neočakáva, ono sa neočakáva najbližšie mesiace, výpovede budú dnes a zajtra, takisto tam bude strana obhajoby, to bude myslím, že Schäuble a proti ním bude stať Widmann ako člen ECB, ktorý je proti programu OMT. Na trhu sa pomerne dozhovorí o tom, že to môže v konečnom dôsledku vyústiť v rozpad eurozóny a tak ďalej. Podľa mňa je trošku prehnané očakávať, že jeden program by mohol takto výrazne naštrbiť dôveru tým, že už daňoví poplatníci priamo dokázali zachrániť ostatné krajiny, ako napríklad Grécko, tak si myslím, že ten možný negatívny efekt už je započítaný, alebo respektíve už sa s ním neuvažujú v takej miere, pretože keď boli priamo distribuované zdroje a priamo sa Nemecko zaručilo za ostatné krajiny, tak prečo by sa jednoducho nemohli založiť aj za ECB, ktorá má na to nejaký svoj mandát. Oni tí, čo sú proti takémuto programu, to napríklad odôvodňujú tým, že ECB má jeden jediný cieľ, cenovú stabilitu. Ona to ale nie je pravda. ECB je napríklad aj veriteľom poslednej inštancie, má zabezpečovať v podstate stabilitu meny a tak ďalej. Ona má oveľa viac cieľov. To, že sa jeden proklamuje ako ten hlavný, neznamená, že nemá ďalšie. Takže podľa mňa buď to skončí tak, že
OMT podporia, že je v súlade s nemeckou ústavou, alebo to naozaj posunú ďalej, čo je aj očakávanie niektorých z analytikov alebo teda právnikov Európskeho súdneho dvora. Každopádne nech to skončí akokoľvek, zatiaľ vidíme, že spoločná mena sa nám tlačí nahor a môžeme sa na ne pozrieť v trošku lepšom, väčšom pohľade na to, ako sa nám devizový trh vyvíja. Začneme tak ako vždy denným grafom eura, kde vidíme, že 100-dňový klzavý priemer bol už prekonaný. Zatiaľ trh má problém síce s vytvorením vyšších maxim, ale vidíme, že včera už trh trošku dokázal prekonať túto stigmu a opäť nám rastie. Najbližšou nejakou rezistenciou je hladina 1.3310, následne jej prelomenie otvorí priestor na rast k úrovni 1.3350. Vidíme, že to sú uzatváracie úrovne z februára tohto roka a tam niekde by mohol sledovať ten aktuálny rast. Ten denný graf je pomerne bičí, takisto je bičí aj hodinový graf. Vidíme, že trh sa nám pohybuje stále nad rastovou trendovou líniou, či už to nám pripomína formáciu hlava ramena, alebo to považujeme len za konsolidačnú zástavku, alebo to môže byť aj symetrický trojuholník. Je to samozrejme záležito na pohľade, ale podľa môjho názoru je ten technický setup stále rastový a preto ostávame aj dnes v bičom výhľade a nevidíme žiadne nejaké výrazné rizika, ktoré by mali stiahnuť ten trh nadol. Samozrejme na amerických dlhopisoch vidíme pokračovanie poklesu. Dúfame, že sa nám graf načíta. Ak áno, tak uvidíme, že jednoducho na dlhopisovom trhu, ale máme ho aj tu. ZN, toto sú nám americké dlhopisy, takže vidíme, že je tu priestor na pokračovanie ďalšieho poklesu. Toto sú 10-ročné futures, vidíme, že sú na nových minimách, to znamená, že atraktivita dolára by na jednej strane mala rásť, ale vidíme, že zatiaľ sa to ešte nejako na forexovom trhu neprejavuje a preto si myslím, že má eurodolár ďalší priestor na postup. Ak by nám tam ale prišlo nejakomu agresívnemu vypredaju, tak asi euro by mohlo dostať ráno pod pás, zatiaľ ale ostávame s bičím výhľadom. Podobne máme bičí výhľad aj pri kábli, tu je zatiaľ síce trh pomerne agresívny v testovaní supportov, zatiaľ to prelomenie je len veľmi mierne. Ja si myslím, že je tu priestor takisto aj tu na pokračovanie postupu. Lepšie dáta priemyselnej produkcie majú potenciál podporiť ďalší rast. Problémy, ktoré sú v eurozóne, sa netýkajú Veľkej Británie. Máme tu stále ešte dobrý efekt z lepších dát. PMI, všetky tri skončili nad očakávaniami, sektor služieb, aj výroby a takisto aj stavebníctvo, takže ja ešte stále dávam šancu Libre na postup. Takisto aj ako pri eurodolári, aj tuto môže pripomínať takú pokračujúcu formáciu hlavu, ramena. Nehovorím, že to je ten najdôležitejší pattern. Najdôležitejšie je to, že ostávame na touto rastovou trendovou líniou, že vytvárame vyššie minima. Zatiaľ síce nie je vyššie maxima, ale celkovo ostávam naklonený rastu. Na EURGBP sme udržali včera silný support 0,85, 0,84, 90 a aktuálne nám trh začína odtiaľ sa odrážať smerom nahor. Lepšie dáta z UK výrobného sektora nedokázali aktuálne zastaviť tento rast, takže ten výhľad je rastový a opäť by sme mohli vidieť atak k týmto posledným maximám na 0,86, takže výhľad, či už ten kľúčový strednodobý výhľad, alebo aj ten aktuálny intradenný sú pozitívne. Naopak švajčiarsky frank, nepomohli mu ani vyjadrenia Dantihena, myslím, tak sa volá ten člen SNB, a takisto ani komentáre o Švajčiarsku, že frank ostáva veľmi silný a vidíme, že švajčiarsky frank naďalej si otvára priestor na posilnenie. Blíži sa nám zasadnutie SNB, trh to nezapočítava, podľa mňa to môže prísť odtiaľ veľké prekvapenie. Ja si myslím, že je tam priestor na to, aby sme videli následne silný rast. Počkajme si ale na pokles na nejaké atraktívnejšie úrovne. Priestor tejto formácie hlava ramena siaha v úrovni 1.2310, 1.22 sme videli predtým ako nejaký silný strednodobý support, takže pokiaľ by sme náhodou videli už pokles týmto posledným minimám na 1.2260, tak by sa náhodou ten pokles trošku zosilnil, tak je to už podľa môjho názoru zaujímavé nejaké pozičné nákupy. Keďže nám pokračuje pokles na EURCHF, pokračuje nám pokles aj na USDCHF, kde sme nedokázali prelomiť túto silnú rastovú trendovú líniu, takže cieľom je tu úroveň 0,9250. Japonský jen, veľmi zaujímavý z toho
pohľadu, že Kuroda naozaj neprekvapil, neposkytol žiaden nejaký program, ako stabilizovať dlhopisový trh a hlavne ako ďalej oslabiť japonský jen. Obchodníkom vidíme, že sa to nepáči a tlačia USD JPY smerom nadol. Dneska máme ten výhľad klesajúci, uvidíme, či spolu s akciovým trhom príde stabilizácia. Zatiaľ to na to ale nevyzerá, samozrejme o tom viac o 15.00. Takže zatiaľ je tam ten výhľad klesajúci. Takisto klesajúci výhľad ostáva na austrálskom dolári. Vidíme denný graf, naozaj hotová katastrofa, ako nám to klesá. Dneska pokles podporu vyjadrenie Goldman Sachs, ktorý znížil výhľad na AUD USD a znížil výhľad aj na očakávanie rastu austrálskej ekonomiky. Takže nedokázali sme prekonať, alebo teda uzatvoriť tento gap, ktorý sme tu mali vytvorený počas víkendu, prelomili sme silnú podporu, takže ten výhľad je aktuálne klesajúci. Podobne je výhľad klesajúci aj na novozelandskom dolári, kde v prospech poklesu hovoril aj tento maličký pattern, hlava, ramena, veľmi pekný pattern, prelomili sme už aj do nových miním, ešte to má nejaký priestor na vyplňanie, ale ten výhľad ostáva klesajúci. Nakoniec ešte kanadský dolár, USD CAD, ktorý si sem môžeme nahodiť. A tento inštrument vidíme, že zatiaľ nám odmieta pokles. Kanadský dolár celkovo nám poslednú dobu značne klesal. Súviselo to či už lepšími dátami z trhu práce, alebo aj s očakávaniami, že možno nový guvernér centrálnej banky nebude až taký holubičí, ale hlavne, čo dalo aktuálne silu na odraz, tak bolo odmietanie poklesu, ktoré bolo pomerne dobre vidieť. Trh nechcel klesať, ale naďalej jednoducho tu pokračoval tlak na stranu poklesu zo strany vytvárania vyšších maxím. Aktuálne bola táto formácia klesajúceho trojuholníka narušená a spolu s poklesom austrálskeho a novozelandského dolára by aj USD CAD mohol posilniť. On síce poslednú dobu sledoval hlavne eurodolár, ale jednoducho už aj tu by mohlo prísť nejaké zmene trendu, nemusí to byť vždy všetko poprepájané úplne dokonale, takže vidíme tu priestor na to, aby USD CAD nám začal rásť. Takže opäť vidíme, že ten vývoj je diametrálne odlišný na rôznych menových inštrumentoch. Komoditné meny ďalej klesajú okrem kanadského dolára, kým európske meny posilňujú či už euro, alebo libra, alebo švajčiarsky frank. Japonský jen zatiaľ váha s ďalším vývojom. Je tam sklamanie od Kurodu a uvidíme, či to náhodou neprinesie nový väčší agresívny výpredaj. Samozrejme, na to sa pozrieme bližšie už zajtra na ďalšej časti Forexového výhľadu. Dnes ale pokračujeme live tradingom o 14.20 s Ronaldom Ižipom. Zatiaľ ďakujem za pozornosť, želám dobrú chuť k obedu a dovidenia.